Počkej, ešte tu pozrieme také základné veci. Toto ako čo mám ísť? Čo? Však máme na výprave som sa. To video je najlepšie v celom svete. To mu napísal frajer. Poď. Dobre to Lúka, dobre zakrýva tú svoju menovku. Ale keď to chcem, tak by som to získal. Matej Košťan ING a tu píše... Čo tam píše? Tam píše, dovolím to srať.